Toto je oficiálny koniec klikania reklám v Ads Managery. Meta práve vydala nástroj, vďaka ktorému ovládnete Facebook reklamy jednoduchým písaním správ priamo v Claudeovi. Už žiadne hodiny strávené v tabuľkách, odteraz umelej inteligencii len poviete, nech vypne to, čo nefunguje a ona to urobí za vás. Dnes vám ukážem, ako prepojiť Metu a Claude za 60 sekúnd. Som Denis Galbavý a spravujem reklamy tak, ako keby som ich platil ja. Sledujem najnovšie technologické trendy, aby moji klienti boli vždy krok pred konkurenciou. Meta práve potichu uvoľnila oficiálne MCP a CLI. Čo to pre vás znamená? Je to oficiálny a autorizovaný prístup umelej inteligencie priamo do vášho reklamného účtu. Žiadne pochybné pluginy tretej strany. Vítajte v ére, kde umelá inteligencia za vás reálne koná a nie len radí. V praxi to absolútne mení pravidlá hry. Zrazu máte k dispozícii super schopnosti. Napríklad komplexný reporting, zabudnite na nekonečné sťahovanie Excel tabuliek, hľadanie súvislostí. Jednoducho sa opýtate, Claude, aké sú trendy výkonnosti za posledný týždeň a čo sa reálne deje naprieč mojimi kampaňami? A on vám okamžite vyhodí detailný prehľad. Už žiadne manuálne preklikávanie kampaní v pomalom Ads Managery. Claudeovi napíšte, vytvor úplne novú kampaň a nastav ad set napríklad pre Bratislavu, alebo uprav takto a takto rozpočet. Systém to cez MCP spracuje a zmenu reálne vykoná za vás. Vy nerobíte okrem toho nič. Ak máte napríklad e-shop, toto je taktiež game changer. AI vám dokáže pomôcť vytvoriť produktové katalógy, pridávať do nich dáta a bleskovo riešiť problémy s chybovými XML feedmi. Ale to najhlavnejšie, hlavne vidíš insighty. Ukáže ti presne, kde máš priestor na zlepšenie, či už v kreatívach alebo nastaveniach. AI sa pozrie pod kaputu vašich kampaní a presne vám ukáže, kde máte technické medzery, ktoré musíte začať okamžite riešiť. Nastavenie tohto prepojenia vám zaberie doslova pár sekúnd. Musíte mať ale desktopovú aplikáciu Claude, kliknite si na svoj profil, dáte nastavenia, ďalej idete do konektorov a tu si pridáte vlastný konektor. Nazvete si ho napríklad Meta Ads MCP a sem dáte URL, ktorú vám nechám dole v popise. Kliknite na pridať. Teraz už vám len zostáva pripojiť. Dáte pripojiť, malo by vás to hodiť priamo na Facebook, buď dáte pripojiť a dáte otvoriť Claude. Tým, že ja som to už mal predtým prepojené, tak mne to už automaticky pripojilo, ale vy si vyberiete, ktoré účty konkrétne chcete, tie si vyberiete, nič zložité. Keď to od vás bude chcieť nejaké potvrdenie, tak dajte len prijať. Teraz vidíte napríklad, že mne tuto v tomto reklamnom účte ukázalo iba nejaké dva účty, že majú prístup k MCP. Je to spôsobené tým, že ešte nie všetky účty to majú, takže ak náhodou to nemáte, tak len počkajte. Keď to máte pripojené, tak napríklad vyskúšajte opäť nejaký iný prompt. Napríklad nech vám urobí report, alebo nech vám dá nejaké odporúčania a tak ďalej. Tak a hneď tu môžeme vidieť výsledok, hej? Dal mi tu nejaké základné dáta a tak ďalej a tak ďalej. Ja som mu dal jednoduchý prompt, nech mi urobí len klasický základný úplne jednoduchý report na ukážku za posledných 14 dní pre testovací účet a pozrite sa, čo mi to vyplulo. Report za posledných 14 dní, tu sú nejaké konkrétne čísla a tak ďalej a tak ďalej. Keby chcem ísť samozrejme viacej do hĺbky, tak sa ho opýtam, čo mám vypnúť, čo mám zapnúť, čo mám optimalizovať a tak ďalej. Tak a to je všetko. Toto je možno len 1% z toho, čo to všetko dokáže. Budúcnosť nie je o klikaní, ale v šéfovaní umelej inteligencie. Odporúčam vám na túto vlnu naskočiť čo najskôr. Buď sa naučíte AI šéfovať vy, alebo vás zajtra nahradí niekto, kto to naozaj vie. V ďalších videách pôjdeme viac dopodrobna do toho, ako to reálne využiť v praxi. Preto dajte odber, ak nechcete zostať v dobe kamennej, kým vaša konkurencia prepína na autopilota. Ako som povedal, toto je naozaj veľký krok. To, čo sme si dneska ukázali, je fakt iba 1%, ani to nie. Preto daj odber, aby ti budúce videá, ktoré pôjdu do podrobna, neušli. Ak sa vám naopak vôbec nechce učiť tieto technické novinky, ale chcete z nich pre svoj biznis vyťažiť absolútne maximum, som tu pre vás. Kliknite na link v popise pod videom, zarezervujte si bezplatnú 30-minútovú konzultáciu a pozrieme sa na to, ako dokážeme z vašich kampaní dostať viac zákazníkov.